Vítajte. Mám pre vás niečo zaujímavé z matematiky. Nebude to nič ťažké, iba násobenie. Pamätáte si zo školy násobilkovú tabuľku? V prvom riadku a v prvom stĺpci sú čísla od 1 do koľko sa zmestí. Dal som do 12, ale tabuľka by mohla pokračovať do hocikoľko. V ostatných poličkách sú čísla, ktoré dostaneme vynásobením riadku a stĺpca. Napríklad 3x4 je 12, 5x6 je 30, alebo 10x10 je 100. Takto doplníme celú tabuľku. Keďže čísla sú už napísané, poďme kresliť. Vezmite si farbičku a vyfarbite každé políčko, ktoré obsahuje párne číslo. Napríklad dvojka je párna, alebo desiatka, alebo aj 24. Párnych čísel je tam dosť. Otázka pre vás. Ako bude vyzerať tabuľka, keď v nej vyfarbíme všetky políčka s párnymi číslami? Asi sa potrebujete na chvíľu zamyslieť, neviem na ako dlho a nechcem video zbytočne naťahovať. Najlepšie bude, keď si ho v takejto chvíli zastavíte, porozmýšľate a pustíte ďalej. Keď sa ukáže takýto obrázok, zastavte video, pretože po ňom prezradím riešenie. Dobre, tu je riešenie. Keď v násobilkovej tabuľke vyfarbím všetky párne políčka, vznikne takáto mriežka. Viete prečo? Čo sa stane, ak namiesto párnych čísel vyfarbíme také, ktoré sú deliteľné tromi, čiže 3, 6, 9 a tak ďalej? Dostaneme o čosi väčšiu mriežku. Je jasné prečo? Ak áno, skúste odpovedať, čo sa stane, ak vyfarbíme čísla deliteľné 4. Dostaneme opäť o čosi väčšiu mriežku, ale sú v nej vyfarbené aj ďalšie políčka. Čo sa stane, ak vyfarbíme čísla deliteľné 5? Opäť mriežka, tentokrát prázdna. Čo sa stane, ak vyfarbíme čísla deliteľné 6? Dostaneme mriežku, v ktorej sú vyfarbené aj ďalšie políčka. Teraz vyfarbíme čísla deliteľné 7. Opäť prázdna mriežka. Vyfarbíme čísla deliteľné 8. Mriežka, v ktorej sú vyfarbené aj ďalšie políčka. Teraz vyfarbíme čísla deliteľné 9. Uhádnete, čo dostaneme? Je to to, čo ste si mysleli? Ešte vyfarbíme čísla deliteľné 10. Nech sa páči. Vyfarbíme čísla deliteľné 11. Prázdna mriežka a na záver vyfarbíme čísla deliteľné 12. Tu sú. To na dnes stačí. Nebudem vás nahovárať, aby ste v tejto tabuľke hľadali čísla deliteľné 13. Zopakujme si, čo sme zatiaľ zistili. Vidíte v týchto obrázkoch nejaký systém,